Duchu Svätý, príď. Duchu Svätý, príď a naplň ma novou nádejou a radosťou. Pomôž mi čítať toto sväté písmo. Otvor mi moje oči, aby som ťa lepšie videla, a moje uši, aby ťa lepšie počuli. Dávam ti moje srdce, aby si ho premenil. Ján, 11. kapitola, 19. až 27. verš. Prvé čítanie je čítanie hlavou. Čím ma oslovilo toto slovo? Je tam nejaká veta, ktorá vystúpila do popredia? Veľa Židov prišlo k Marte a Márii potešiť ich v žiali za bratom. Keď Marta počula, že prichádza Ježiš, išla mu naproti. Mária zostala doma. Marta povedala Ježišovi: Pane, keby si bol býval tu, môj brat by nebol umrel. Ale aj teraz viem, že o čokoľvek poprosíš Boha, Boh ti to dá. Ježiš jej povedal: Tvoj brat vstane z mŕtvych. Marta mu vravela: Viem, že vstane v posledný deň pri vzkriesení. Ježiš jej povedal: Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. A nik, kto žije a verí vo mňa, neumrie na veky. Veríš tomu? Povedala mu: Áno, Pane, ja som uverila, že ty si Mesiáš, Boží syn, ktorý mal prísť na svet. Čím ma oslovilo toto slovo? Druhé čítanie je čítanie srdcom. Čo cítim, keď počujem tieto slova? Keď počujem, ako Ježiš prichádza a vyhlasuje o sebe, že je vzkriesenie a život. Veľa Židov prišlo k Marte a Márii potešiť ich v žiali za bratom. Keď Marta počula, že prichádza Ježiš, išla mu naproti. Mária zostala doma. Marta povedala Ježišovi: Pane, keby si bol býval tu, môj brat by nebol umrel. Ale aj teraz viem, že o čokoľvek poprosíš Boha,
Boh ti to dá. Ježiš jej povedal: Tvoj brat vstane z mŕtvych. Marta mu vravela: Viem, že vstane v posledný deň pri vzkriesení. Ježiš jej povedal: Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. A nik, kto žije a verí vo mňa, neumrie na veky. Veríš tomu? Povedala mu: Áno, Pane, ja som uverila, že Ty si Mesiáš, Boží syn, ktorý mal prísť na svet. Čo cítim, keď počujem tieto slova? Tretie čítanie je čítanie rukami. Pane Ježišu, ako ma voláš uskutočniť tieto slova v mojom živote? Ako mám žiť vzkriesenie? Veľa Židov prišlo k Marte a Márii
potešiť ich v žiali za bratom. Keď Marta počula, že prichádza Ježiš, išla mu naproti. Mária zostala doma. Marta povedala Ježišovi: Pane, keby si bol býval tu, môj brat by nebol umrel. Ale aj teraz viem, že o čokoľvek poprosíš Boha, Boh ti to dá. Ježiš jej povedal: Tvoj brat vstane z mŕtvych. Marta mu vravela: Viem, že vstane v posledný deň pri vzkriesení. Ježiš jej povedal: Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. A nik, kto žije a verí vo mňa, neumrie na veky. Veríš tomu? Povedala mu: Áno, Pane, ja som uverila, že ty si Mesiáš, Boží syn, ktorý mal prísť na svet. Pane Ježišu, ako mám žiť pravdu, že ty si vzkriesenie a život? Duchu Svätý, ďakujem ti za slová, ktoré mi dávaš. Ďakujem ti, že ty ma povolávaš naspäť do života a že sa o mňa staráš. Daj mi milosť žiť môj život naplno. Amen.